Čau, ja ťa na tohto videa a dnes tu máme Skyblock. V minulom videu ste možno videli, ako som získal týchto pár vecí, ale dnes by som chcel dostávať ten domček a trochu pokúpať od toho villagera. Tak si užite video a môžeme ísť na to. Prvé, či by som začal, máme tu nové bloky, lebo som začal od 750 niečo, som úplne na to zabudol. Môžeme začať, máme konečne coal. Čo tu máme toto? Zatiaľ ešte budem farmiť a potom sa ozvem, keď to dofarmím všetko, tieto veci. Máme tu ďalšie iron, nice. Počuť vlastne torčky ja si môžem vykraftiť určite, lebo si myslím, že mobovia sa tu budú normálne spawnovať. OK, takže už sa mi zničila aj môj krompáč. Takže si myslím, že načas dať vypekať ešte tieto posledné veci. A vykraftiť si krompáč. Zatiaľ tu ešte niečo postavím. Nejaké veci, možno by som mohol skácať tieto stromy. Hej, prvé skácem. Potom si pôjdem ešte ten dom postaviť. Aj tento ti to chcel skázať, lebo z tohto stromu sa dá, z tohto dreva sa dá vykraftiť fakt, že akože pekné veci. Pekné sleby, všetko. To je asi najkrajšie drevo, by som povedal. Fúha, som zvedavý, ako to urobím. Počkaj, kde je môj villager? Haló? Ne. Že mne zobral ten villager. Hlavne to ne. Neviem, že sa mi určite vypeklo moje železo. Toto si môžem tu ísť akože pekne vykraftiť z neho tools. Vždycky stačí takto. Tu iba ťažím, tu s nikým nefajtím. A zatiaľ to vyzerá v pohode. Zasadím 2 saplingy, aby mi vyrastol už obrovský strom. Tento tu nemusí byť. Sem to zasadím, čo neviem. Ja neviem, prečo mi tu furt padajú tieto moss blocks. Že začne dostať. Á, už sme presiahli 1000. Nice. Oh, nice, áno, je to tu. Nice, vyrastol mi ten strom. Strašne som sa neho tešil, keď mi vyrastie. Nice. OK, takže teraz by som dal ešte vypekať. Čo som tak dal vypekať? Ešte by som dal vypekať tento iron a išiel by som už stavať za chvíľku. Dám 1300 blokov a pôjdem stavať. Takže nice. Už za chvíľku budem mať a môžeme sa pustiť do tej stavby. Do môjho domčeku. Dáme si ešte veci do čestky. Musíme stať veci do čestky, lebo mám fakt strašne veľa v inventári a nechcem o to dojsť. Tu by som náhodou spadol. Posledných 5 blokov a môžeme ísť stavať. Som zvedavý, ako to postavím. Dobre, máme naťažených 1300 blokov. Znamená, že môžem sa aj spustiť do výstavby. Čo by som prvé urobil? Dal by som možno vypekať aj nejaké kamene. Lebo tie sa tiež vždycky hodia. Máme aj uhlie, to tiež musím dať do pece. Mám tam asi polku ešte. To nebola úplná polka, nevadí. Z toho si potom vykraftím lampáše a idem teraz nejak skrášliť. Určite urobím tieto. Ešte urobím ďalšie, nice. Prvé si to postavám nejaký takýto moc, aby som vôbec vedela ísť sem hore. Zarobím ešte takéto tieto logy. To sa tiež vždycky hodia. Počkaj, nemám jedlo. Fúha. Ale ja som mal ani vodu, ja som nedostal. To je zlé. Celá sa tu bojím robiť. To, čo som postavil. No nič, k tomu sa radšej vyjadrovať nebudeme. Ukáž. Hej, toto môžem zničiť aj toto, aby som to zničil.
Tom ešte nejak urobím, dostávam to krajšie nejak. Hej. Vôbec neviem, ako by som to ešte čo postavil. Ešte predtým, ak to budem stavať, dám ešte fakt nejaké tie veci do tej čestky. Fakt o to nechcem prísť. Mám to aj potato, ale s tým ja neurobím nič, že potrebujem proste zasadiť tie veci a nemám kbelik vody. No nič. Nice. To tiež nevyzerá celkom zle. To vyzerá plne dobre. Takto sem trochu, musíme to robiť trošku nejaké také tie upgrade, tie detaily. Môže to byť také škaredé. Neviem, čo som týmto chcel dosiahnuť. Vežou, nevadí. Dobre, to už by stačilo podľa mňa vypekania. Teraz by som vykraftil možno nejaké takéto bloky. Stone bricky, yes. Musím zobrať to, uvidím, ako sa toto bude sa ako hodiť. Ukážem to ešte. No to tiež nevyzerá zle, to. Som chcel, aby zase ešte zničiť tieto schody. Sa mi tam moc nepáčili. To som zle položil zase. Trochu tiež zničím. No zatiaľ to v pohode, podľa mňa. Hej, takto to robím na tej druhej strane. To sa mi zase ľúbi tam. Musím ešte vykraftiť viacej týchto slabov. Počkaj, to som tu vlastne tak urobil. No. Dobre, tak musíme ešte vykraftiť tieto schody. Dobre. V poriadku. Ako som to dal? Ja som to položil, som že jedno takto tu. Nie? Dobre, to som dal naopak. To má z neho výstraj. Áno, chod tam. Tam chod naspäť. Nechod sem, ti hovorím. Koľko ešte? Raz, dva potrebujem. OK. Ja to ešte môžem zničiť, to pompa je vyššie. Nice. To je jedno, ako to bude. A potom toto urobím asi takto. A z tohto teda vrchu pôjde. Dobre, tak idem to doťažiť tých posledných 200 blokov a končím video. Už sa pomaličky blížime ku koncu. Už posledných 15 blokov, 14, 13, 7, 6. Posledný blok, to bude ten iron. A máme upgradenúť novú úroveň. Nice. Upgradol sa nám, nevadí, ale už som na step 5. Tak sa vám toto video páčilo, ako som aj postavil toto, tak môžete dať like, odber a vidíme sa u ďalšieho videa. Čau.